Dobrý deň, prajem. Vítajte v našom ďalšom videopodcaste. V dnešnej epizóde sa zamyslíme spoločne nad zákazníckou skúsenosťou, ako sa jej v Business Lise venujeme, čo je základným kameňom a ja sa veľmi teším, že spoločne nahliadneme, ja som to tak nazvala, do kuchyne tejto iniciatívy a jej prínosu pre našu spoločnosť Business Lise. Ja som veľmi rada, že môžem privítať práve pri tomto rozhovore Ľudsku Číškovú, managing directorku spoločnosti Business Lise Slovakia. Ahoj Peti, dobrý deň. A Paliho Mikolaja, proces analistu a Customer Experience manažera. Ahoj Peti, dobrý deň. A ja ešte teda našim poslucháčom poviem, že sa nachádzame v krásnych priestoroch Business Lise Slovakia v Twin City Tower, v našej obývačke, tak aj ten rozhovor bude taký odľahčený, obývačkový a taký príjemný, verím, že pre vás všetkých. Luci, Business Lise sa venuje zákazníckej skúsenosti už 5 rokov. Prečo si tento koncept priniesla, čo bolo motivom a čo už máme za sebou, aké prvky sa nám podarilo zaviesť? Áno, Peti, skutočne už je to krásna doba, 5 rokov, takže už sme vyskúšali kadečo, čo bolo takým úplne že prvým motivom. Žiadna jadrová fyzika, jednoducho rast firmy, rast tržieb, rast zisku, rast počtu zákazníkov. A naozaj v tej dobe som mala šťastie teda na ľudí okolo seba, ktorí mi vysvetlili koncept zákazníckej skúsenosti. Ja to zvyknem spomínať v každom takomto rozhovore. Jan Uriga je ten človek, ktorý naozaj mi vysvetlil, o čom Customer Experience koncept je a akým spôsobom firma môže prostredníctvom neho rásť. Takže to bol taký motív. No a čo máme možno za sebou za tých posledných 5 rokov, tak naozaj sa nám podarilo nakresliť si zákaznícku cestu. To je také dôležité. Robili sme to na niekoľkokrát, takže nie je to úplne jednoduché cvičenie. Až sme sa teda dostali ku zákazníckej ceste, ktorá má dneska krásnu podobu. S tým nám zase spoločnosť Cube veľmi pekne pomohla. Takže to bolo také prvé. Potom začali sme riešiť také podnety od našich zákazníkov práve vďaka teda tej zákazníckej ceste, že kde sme videli, že možno nie je to úplne OK. A prostredníctvom takých projektov, ktoré voláme SWAT projekty. Sú to krátke projekty zhruba 4 až 6 týždňov. Je tá ideálna doba. Je tam pár kolegov teda z rôznych oblastí našej spoločnosti. Je to pod vedením Paliho, takže preto sa na ňo aj takto dívam. Máme už niekoľko týchto projektov, myslím, že 12 za sebou celkovo. No, tretia taká vec, podarilo sa nám zákaznícku skúsenosť dať aj do cieľov spoločnosti. Nebolo to v minulosti úplne že typické, ale dnes naozaj v cieľoch, tých company cieľoch, každý jeden zamestnanec Business Lise má spokojnosť zákazníkov, ale aj spokojnosť zamestnancov. Nedávno sme mali aj v rámci manažmentu takú debatu, že či toto nie je také automatické, hej? Že keď príjmame človeka na nejakú pozíciu, tak automaticky sa má snažiť o to, aby zákazníci a zamestnanci boli spokojní. Ale prehlasovali sme v tej dobe teda túto debatu a ja si stále za tým stojím, že naozaj tá naša stratégia v Business Lise je taká, dosahovať naozaj taký vyrovnaný balans medzi spokojnosťou našich majiteľov, samozrejme, ktorým zarábame peniaze, spokojnosťou našich zákazníkov a spokojnosťou našich zamestnancov. Držať naozaj takú tú správnu rovnováhu. Čo tam ešte za tých 5 rokov? Osvojili sme si takú kultúru spätnej väzby. Čo tým myslím, že v minulosti, keď prišiel ten negatívny feedback, bolo to proste, že a nedávajte nám ho a zase niečo a proste skôr to bolo spojené s negatívnou emóciou. Zatiaľ, čo dneska si ten negatívny feedback, keď to tak poviem, naozaj proaktívne pýtame. Sme proste dospeli do toho levelu, povedzte nám, pýtame sa proaktívne na to a som rada, že proste už je to vnímané skôr teda ako pozitívum a možnosť, ako tú našu firmu posúvať vpred. Nie je nič horšie, ako keď sa snaží firma naslepo firmu rozvíjať, inovovať, že ja si myslím, že zákazníci chcú toto, alebo proste toto. To sme aj my teda sa poučili, že kopukrát sme strieľali úplne že mimo, takže preto tá kultúra spätnej väzby je za mňa veľmi dôležitá a sme s ňou ďaleko. No a potom ešte posledný taký prvok Customer Coffee Sessions, ktoré vedie tiež Pali. Je to tiež spôsob, ako riešiť reklamácie od klientov tímovo, agilne, rýchlo. To sú také rýchle 15 minútovky, ktoré teda u nás v tíme sú dvakrát do týždňa po 15 minút, takže toto ešte možno mám k tým prvkom. Veľmi pekne si to, Luci, povedal, lebo vedieť počúvať je asi ten základ tej zákazníckej skúsenosti. V akej fáze ten projekt Customer Experience aktuálne nachádza a na čo sa práve zameriavame?
Záleží, jak sa pozrieme na celkovo CX, či z hľadiska akože na Slovensku, že kde si stojíme a potom keď sa pozrieme teda nejak celoeurópsky alebo celosvetovo, tak z môjho pohľadu, keď idem naozaj zo široka, že celosvetovo, tak z môjho vnímania sme niekde v polovici. Podarilo sa nám zahviezdiť aj na svetovom poli, teda v roku 2022, kedy sme vyhrali naozaj svetovú súťaž v kategórii Business Change or Transformation. Customer Centricity World Series sa volala tá súťaž. A vyhrali sme tam práve s tým prerodom tej našej spoločnosti. Trafili sme veľmi dobre kategóriu a bolo to naozaj týmito svetovými teda expertmi ocenené. Každopádne tých kategórií, v ktorej sa dá súťažiť v takej súťaži, je tam množstvo. Takže preto hovorím, že sme tak na 50%, pretože máme kvantum za sebou, ako som spomínala tie prvky, ale máme ešte aj kvantum pred sebou. Hej? Že nejakú jasnú možnú definíciu customer experience stratégie vo firme a podobne. Zároveň si však myslím, že kopukrát, čo sa týka naozaj zákazníkov a toho prístupu, netreba zase z toho robiť akože nejakú jadrovú fyziku a keď to udržíme čo najjednoduchšie, tak vtedy to môže najlepšie preniknúť tým klientom. Takže tá naša stratégia je jednoduchá. Produkt je proste daný, rovnaký, to není niečo, čím my sa môžeme odlišovať na našom teda slovenskom trhu a preto, čím sa môžeme odlišiť, je práve prístup našich ľudí a kvalitou našich služieb. Takže tohto sa jakoby držíme a naozaj tú energiu, keď teda máme postupovať aj v rámci toho celého sveta, akože jakoby ďalej, tak investujeme práve do zdokonalovania nášho prístupu a našich služieb. No a keď to mám povedať zo slovenského prístupu, tak tam sme podľa mňa 80%. Hej, že veľmi málo firiem dnes na Slovensku pracuje vôbec s tým konceptom, pritom naozaj akože nie je zložitý, ako nechcem to ani zľahčovať, lebo tiež sme si zákaznícku cestu kreslili 6-krát asi, hej, takže nie je to úplne jednoduché a preto si myslím, že na Slovensku patríme naozaj k tým top firmám, ktoré s tými zdrojmi, ktoré máme, lebo sme malá spoločnosť, robíme naozaj na vysokej úrovni. Mne sa veľmi páči, že nie je na to alokovaný, že Business List nemá proste tým iba CX, ktorý sa tomu venuje, ale že sú do toho zapojení všetci zamestnanci. Že vždy na pravidelných all-staff meetingoch sme všetci informovaní, či už ty alebo Pali, o všetkých krokoch a je to super, že vlastne ten CX tým je celá firma. A to je na tomto pekné. Presne tak. Jedine vtedy tá zákaznícka skúsenosť a ten zážitok je doručený zákazníkovi, keď takto funguje naozaj celá firma. A toto je naozaj to, čo myslím tým prístupom ľudí a veľmi toto je aj celé proste také zameranie na tento rok, dostať CX úplne, že ku každému v tejto našej spoločnosti. Takže na tej vyššej úrovni sa tomu venujeme naozaj my dvaja. Ale naozaj je to kľúčové dostať to k ľuďom. Takže je to na každom z nás. Hej. Luci, minulý rok spoločnosť Business List prešla takou digitalizáciou, digitálnou transformáciou. Ako súvisí tento prechod do nového systému práve s Customer Experience? Hej, v prvom rade som rada, že sme tento krok urobili a investovali teda nemalé finančné prostriedky do rozvoja spoločnosti z hľadiska nášho systému. Myslím si, že už bolo na čase. No a keď to mám zasadiť do tej témy, tak firma, keď chce dosiahnuť naozaj tzv. CX Excellence, tak musí mať dobre zvládnuté 3 piliere. Prvý z nich je zamestnanecká skúsenosť, respektíve spokojnosť. Druhá je zákaznícka skúsenosť. A tretia je, že musí tá firma používať technológiu, ktorá je prozákaznícka. A preto som rada, že teda už sme v novom systéme, teda od leta minulého roku, sme live. Čakajú nás veľmi pekné ďalšie add-ons v tom systéme, čo sa týka zákazníckych portálov alebo dodávateľských portálov. Kvantum procesov proste sa nám zmenilo, ale som rada, že sa menia, pretože veľa z nich bude automatizovaných a to bude vytvárať našim ľuďom práve priestor na to, aby sa viac venovali našim klientom. A zároveň tá technológia, bohužiaľ, vie byť rýchlejšia ako človek.
Takže veľakrát akože toto ja tam vnímam, hej, že nech technológia proste spraví, čo má rýchlo a naozaj ľudia nech vedia tú ľudskosť akýby dávať do toho zákazníckeho vzťahu. Toto je potom z dlhodobého hľadiska akože najdôležitejšie pre spoločnosť. Takže toto, aby som do toho konceptu, hej, že sme niekde teda na pomedzi, by som povedala, tak zase v strede, tak toto volám, lebo je to veľmi ešte krátka doba. Ako náhle zabehneme celý systém so všetkými tými možnosťami, ktorý nám tento systém privádza, tak sme pred určenou spoločnosťou, aby sme dosiahli CX Excellence a to si teda úprimne želám, aby sa nám prihodilo. Takže nebude to určite jednoduché. Je to normálne, že hard job, hard run a adaptovať sa na nové procesy je skutočne náročná vec, ale keď sa nám to podarí, tak bude to veľký úspech. Ja tomu verím a si myslím, že sme na dobrej ceste. Pali, teraz na teba. Rozprávali sme sa teda s Ľudkou o tom, že vedieť počúvať zákazníka je ten základ toho úspechu. A akými formami my meriame tie spätné väzby od tých zákazníkov, ako ich teda vieme počúvať a ako pracujeme s týmito informáciami? Tak získavame to z rôznych kanálov alebo od rôznych častí. Máme každý rok veľký prieskum, zamestnanecký, ale klientský, ktorý nazývame CSS, Customer Satisfaction Survey. To máme raz ročne. Potom máme pravidelné návštevy u klientov, kde obchodní zástupcovia vlastne získavajú tieto informácie a potom to dávajú ďalej do firmy, čo treba riešiť. A potom to riešime, ako Ľudská spomínala, aj na coffee session. Takisto, samozrejme, máme cez web stránku formulár, cez telefóny, rôznymi kanálmi, Facebooky a tak ďalej, ktoré ty spravuješ, odtiaľ nám chodia inputy. A taktiež raz za 2 roky robíme veľké interview s našimi klientami. Snažíme sa vyberať spokojných, nespokojných, tí, čo odišli, alebo tí, čo sú úplne noví, alebo tí, čo vlastne majú nejakú skúsenosť s konkurenciou a tak ďalej. A robíme hĺbkové rozhovory, zväčša je to hodina až 2, za čo sme veľmi vďační tým našim klientom, že venujú nám toľko času, lebo je to vzácne v dnešnej dobe. A odtiaľ máme tie najlepšie informácie a vlastne tam vtedy si aj robíme update, alebo teda aktualizáciu tej customer journey. A odtiaľ máme väčšinou najviac informácií, lebo väčšinou tie prieskumy ľudia vyplňa, ale už keď s nimi rozprávame, ideme do hĺbky, tak vtedy sa najviac dozvieme. Takže toto mám aj najradšej a vtedy máme aj, odtiaľ vznikajú najviac tie projekty, tie SWAT týmy, čo Ľudská spomínala, kde sa snažíme potom vylepšovať tieto veci a tak ďalej. Také tie rýchle sťažnosti agilne riešime na tých coffee session 2-krát do týždňa. Tam vlastne môžem povedať, že pred 5, alebo to bolo pred 4 rokmi, keď sme to založili, tak nám trvalo priemerne 14 dní vyriešenie sťažností a minulý rok sme skončili na 3,7 dňa. Čo už je veľmi dobrý skok, ale už ani nižšie asi nechceme ísť, lebo tam už potom sa stráca na kvalite. Takže chceme zase aj kvalitne, aby to bolo že rýchlo, aby to bolo aj kvalitne. Ja si myslím, že je toto veľmi vzácne, že tí zákazníci si nájdu čas sa s nami porozprávať a že toto je... Áno, to je veľmi vzácne v dnešnej dobe. Takže toto aj hovorí o tej ľudskosti a o tom našom prístupe k tým zákazníkom, že sú ochotní nám ten čas venovať. Áno, to si presne trafila kľúče po lavičke, že tým, že my sa k ním správame pekne, tak to je to zrkadlo, že aj oni nám venujú ten čas, lebo vedia, že potom vlastne sa im to vráti v lepších službách, v lepších vzťahoch a tak ďalej. Pali, aké oblasti zákazníckej skúsenosti sú pre nás v Business List dôležité a ako pracujeme na ich zlepšení? Tak dôležité sú všetky, ale v princípe, kde my sa snažíme byť čo najlepší a kde sa tak fokusujeme, je ten prvý kontakt so zákazníkom. To znamená, ak chce nejakú ponuku alebo niečo byť čo najskôr v tej reakcii, že nečakať. Proste máme takú zásadu do 24 hodín sa ozvať. Takisto tam riešime ten konzultatívny predaj, že nielen dáme im na tacke, čo máme a vyberte si, ale zistíme ich potreby. Čiže tam sa vlastne fokusujeme. Ďalšia vec je odvezdanie vozidla nového, kedy ten človek sa tak teší na to, tak chceme, aby to bolo, aby dostal všetky informácie. Čiže čo máme zazmluvnených dílerov partnerských, tak ich školíme, hovoríme im, čo majú hovoriť. Pripravujeme driver set, to je vlastne taká knižka, kde majú všetky informácie. Ďalší taký dôležitá oblasť alebo touchpoint s tými klientmi máme, nazvem to starostlivosť o vozidlo. Keď ide do servisu, či už použije call centrum, potom už keď je v tom servise, alebo nebodaj sa mu niečo stane na ceste a potrebuje asistenciu, tak vlastne tieto všetky 3 veci, čo sa týka starostlivosti o auto, chceme mať vyšpičkované. Sme tam závislí na tretích stranách ako servisy, lebo nemáme svoju sieť, ale aj to sa snažíme či už zmluvami, rozhovormi, presne spätnou väzbou od klientov, keď to niekde nefunguje, tak buď ideme za tým dodávateľom tejto služby a riešime. Ale čo nám najviac funguje a čo je najlepšie, je tá asistencia. Tam máme dlhodobo veľmi dobré výsledky pri prieskumoch a to je vlastne aj ten pocit, keď je človek zúfalý väčšinou, lebo to je buď havária, alebo niečo sa stane, takže to sme radi, že toto tam funguje perfektne. Pri servisoch ešte vždy je čo zlepšovať, takže tam ešte to doľaďujeme.
A potom posledný zase zážitok je, keď nám odovzdáva to auto. A tí, čo poznajú operatívny leasing, vedia, že to niekedy vie byť také bolestivé, keď nedajú opraviť veci, ktoré by mali, potom vlastne my im to musíme dať zaplatiť. Pekný príklad je aj, ľudia to nechápali, veď používal som to auto, ale to je jak s bytom. Prenajmete si byt, nemôžete ho vrátiť bez radiátorov v dezolátnom stave, čiže aj tie auta musia mať nejakú fazónu. Takže vlastne ešte toto sa snažíme, aby to čo najmenej bolelo a aby vlastne aj ten klient čo najmenej platil. Čiže edukujeme ho, ako používať to auto a takisto čo robiť na konci, že to dať opraviť a tak ďalej, aby to potom vlastne nebolo, že zrazu veľká faktúra. Ja doplním a prihrajem polivočku trošku aj marketingu, že pracujeme na tom, že aj cez webináre vlastne edukujeme tých zákazníkov. Aj včera sme mali a presne sme dostali veľmi dobré feedbacky na cestnú asistenciu v zahraničí. Že super, to máme zmáknuté bez ťažkostí alebo akékoľvek a riešenie poistných udalostí. Ešte teda chvália zákazníci, že je to s nami veľmi easy, veľmi fajn. A pripravujeme pre klientov aj presne také edukačné videá, ako sa starať o to vozidlo, aby ten zážitok na tom konci pri vrátení nebol negatívny. Tak, presne. Takže toto je tá cesta. Pali, ako teda my vytvárame v Business Liste zákaznícke zážitky a ako nám to pomáha pri budovaní verných zákazníkov? Tak vlastne môžem začať tiež od začiatku tej customer journey, už ten konzultatívny predaj, že vlastne bereme každého klienta individuálne, pýtame sa na jeho potreby, snažíme sa proste, aby sme mu my, čo sa týka tých produktov a služieb, dali to, čo on vlastne potrebuje a chce. Po prípade možno ani nevie, že to chce, ale my mu to vieme ponúknuť. Ďalšia vec je potom ten individuálny prístup, to máme, že nemáme tu, chvála Bohu, nie sme veľký korporát, ale sme v princípe, sme korporát, lebo sme vo viacerých krajinách, ale stále vieme byť flexibilnejší aj v procesoch, aj v prístupe, v produktoch, v službách. Čiže vieme vlastne urobiť, dá sa povedať, skoro až na mieru tomu klientovi tie produkty a služby. Potom napríklad tvoje spomínané webináre, to je niečo, čo klienti veľmi chvália a je to niečo vlastne, čo nás k ním približuje. Lebo máme hneď aj tú spätnú väzbu, ktorú riešime buď priamo na webinári, alebo potom, keď nevieme hneď odpovedať. Čo máme také ďalšie je, hlavne čo oni vyzdvihujú, je tá naša komunikácia, starostlivosť, že ich počúvame a rýchle riešenie problému. Áno, niekedy sa stane, že niečo trvá nám dlhšie, častokrát, keď musíme čakať na odpovede od tretích strán, tam to neviem posúdiť, ale minimálne naši zamestnanci, aj my, jak máme to do 24 hodín, tak toto nám funguje. No čiže ten klient neostane tak vo vákuu, ak sa náhodou niekomu stalo, ospravedlňujeme sa a zase nikto nie je 100%. No a takže vlastne toto všetko udržuje, a čo nám hlavne vyzdvihujú, keď sme robili naposledy tie hĺbkové rozhovory, je že sa im venujeme, že máme ten vzťah, že ich navštevujeme a rozprávame sa s nimi, že nie je to o tom, podpíšeme zmluvu a na konci predĺžujete auto alebo chcete nové auto a medzi tým nič. A vlastne tento vzťah, ktorý s nimi máme, nám vytvára to, že aj nás odporúčajú. Ak sa nemýlim, tak za minulý rok to bolo nejakých 40% nových objednávok. Bolo cez odporúčanie. Aj viacej, myslím. Aj viacej nových klientov. Aj cez 50% to bolo, tuším. Rok predtým bolo 40, a teda bolo cez 50. Áno. Noví zákazníci nám prichádzajú na základe odporúčania existujúcich. A toto je ten moment, akýby deklarujúci, že CX vo firme funguje. Ale stále je čo zlepšovať, preto nespíme a stále robíme niečo, aby sme sa zlepšovali a počúvame tých klientov. Prepáč, a ja ešte trošku aj premostím na teda tú spokojnosť zákazníkov a spokojnosť zamestnancov a o rozvoji talentov, podpore rozvoja zamestnancov. Ty si v rámci CX mal možnosť absolvovať štúdium, tak nám povedz, že o čom to bolo, čo ti to prinieslo, čo ti to dalo a či si teda niečo z toho aj pretavil do tej práce v Business List. V princípe ja som si robil certifikát CCXP medzinárodný. Veľmi som sa potešil, keď som si ho robil, alebo teda ten certifikát bol iba test, ale predtým, ako som sa pripravoval, keď som mal školenie, tak môžem povedať, že 80% vecí, ktoré nás tam učili, my už sme robili. A to vlastne my s ľudskou, to bolo takéto samoštúdium, nejaký ten zdravý sedliacky rozum sme používali a to ma tak potešilo, že jak som si myslel, že sme tak na tých začiatkoch, tak vôbec nie sme na tých začiatkoch. Ako celosvetovo, ako ľudská povedala, ešte máme kde rásť, samozrejme, ale sme ozaj na veľmi vysokej úrovni. Už boli, čiže to už som také detaily priniesol do firmy, ale v princípe som sa utvrdil v tom, že ideme dobre, ale máme na čom stávať. V tom CX je zaujímavé v tom, že neznamená, že teraz to máme, je to super, to je proste živý organizmus a presne ľudia sa menia vo firme, trh sa mení, klienti niečo iné očakávajú, niekedy bolo, že chcú aplikácie.
Hej, aplikácie, robili sme si prieskum. No nechcel, tých aplikácií je už tak veľa, že jemu aplikácia by sa objednal raz za rok do servisu, dajme tomu, no nie. Hej. Takže potom napríklad niekedy bolo, že telefonovať chcú živého človeka. Už začína, že stačí im na web stránke vyplniť nejakú objednávku do servisu. To máme, čiže toto zistíme a to sa stále mení. Takže to je to na tom zaujímavé. Ale aby som teda nehovorila iba o tebe, ale aj o Ľudské. A o Ľudské viem, že stále pracuje na svojom rozvoji a tiež si sa venovala štúdiu a teraz som si neúplne istá, že či už skončilo to štúdium o akademickej skúsenosti. Ešte som väčší študent stále. Ale veľmi, ja teda študujem CX Academy v Dubline, na takej teda Caledonská univerzita akreditovala ten program. Už rok a pol, tuším, mi to trvá. Teraz som si najbližšie dala taký cieľ, že teda do leta to musím už dať. Takže som v polovičke. Ale akože v zásade, hej, je to náročné si na to nájsť čas. Hej, toto akože v tej teda ešte extra v mojej pozícii s rodinou je to naozaj akože záhul. Ale čo chcem povedať, že ja som veľmi taká praktická a veľa materiálov som zdieľala aj tuto s Pálím, aj s Maťkou, teda z HR. A čo sa mi páči, že to, čo sa ja keby tam dozviem, tak my sme schopní implementovať do firmy. Takže aktuálne v tomto roku, čo teda na čom pracujeme, je, že 6 emocionálnych takých driverov sa snažíme implementovať do našej spoločnosti. Pretože keď naozaj všetci pochopíme, že o čom vlastne tie drivery sú, tak vieme ovplyvniť akoby svoje správanie voči klientovi. A vytvoriť s ním proste ten doživotný udržateľný vzťah. A o toto nám tu vlastne ide, aby sme s tými klientami mali také vzťahy, že nielenže s nami ostanú forever, ale naozaj kade budú chodiť, tade budú hovoriť, že áno, Business List je top a choďte s nimi tiež. Takže veľmi sa mi páči tá metodika, to chcem tým povedať, že je to také veľmi praktické, zrozumiteľné, sú tam tie emotional drivers také, že zákazník ti dôveruje, verí v to, že každý problém opravíš, verí, že dodáš to, čo si sľúbil, chápeš ho, lebo ho poznáš. Hej? Takto je to jednoducho naformulované úplne pre každého. A toto, keď sa nám podarí naozaj do celej firmy, úplne, že ku každému zamestnancovi, čo sme tu, naozaj pochopiť, precítiť, že prečo zdvihnem ten telefón a odpoviem tak a onak, tak to je ten naozaj akože maximálny efekt, ktorý môžeme potom vyťažiť z celého projektu Customer Experience. A ja na záver môžem dodať, že ja som fakt nesmierne hrdá a títo Luci, vieš, ja to tak prezentujem a robím to veľmi rada, že som súčasťou takejto dynamickej spoločnosti a že to nás odlišuje od konkurencie, že robíme ten biznis ľudskou tvárou, pretože ľudia kupujú od ľudí, je to proste naša stratégia a tá zákaznícka skúsenosť je pritom nesmierne dôležitá. Veľmi pekne ďakujem, Luci, Pali, že ste si našli čas a že ste nám takto krásne objasnili tieto úžasné novinky a že už budeme iba napredovať a že budeme v tomto jednotka na Slovensku. Ja sa na to veľmi teším. Ďakujeme veľmi pekne, Peti. Pekný deň. Ďakujem. Pekne, ďakujem. Dovidenia.